Ste tu so mnou? Viete, jak sa volám? Viete, jak sa volám môj DJ? Presne tak. Zdravím ťa z festivalu Hip Hop žije 2013. Za mnou práve hraje Gramo Rokas, najväčší šéfovci. Ja tu stojím s týmto červeným žalúďom a chcem ti iba povedať, že koncert bol popiči, ľudia boli popiči. Mega vám ďakujem za energiu, za mexickú vlnu, všetko bolo tak, jak má byť. Zdraví ťa Strapo, DJ Spinhands vzadu chlastá a všetko je, jak má byť. Hip Hop naozaj žije, Hip Hop žije 2013. Yeah! Je to! Yes! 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 Všetci sú šťastní a spokojní, to je! Poď! Keď už nič iné, aspoň toto je nádhera. Poď! Máš polamaný jazyk a polamané zuby, keď skúšaš zareagovať tento beat. Bro, nedá sa ti to a jebe sa ti to a lepí sa ti to ako lepí slov. Nevadí, pustím ak tomu, pustím ak slovu, pustím ak promu. Ej, voľný jak holub, napíšem slohu a neodpakne to jak henten. Everest nesere nikoho, naopak hudba, ktorá sa nedá nemilovať. Strafou na sere každého stačí len keď mu to dovolíš povedať. Čo je? Nepovedal som, že by som nechcel byť to v tvojom meste byť, v tvojom meste spiť. No, daj mi skrče!